Sneh sa topí a z našej prijazdovej cesty sa stala platená cesta. Máme tu veľmi ilovitú pôdu, no a je tu také množstvo vody momentálne, že máme problém sa od brany dostať ku domu. Takže samozrejme do budúcna budeme musieť tu vysypať nejakú cestu a porobiť chodníky. Keď sme tento pozemok získali, tak bola tu lúka a samozrejme vychodila sa tu nejak tráva, hlavne kde chodíme autami. No a momentálne je to tu akože veľmi náročné, takže chodíme v čižmách, keď ideme do školy ráno alebo do práce, tak dostať sa k autu bez toho, že by sme boli bez blata na topánkach, je skoro nemožné. Takže buď sa prezuť v aute, alebo proste chodím zablatený. A však takéto tu máme, no tak proste tak to je. No a je to dobre vidieť vlastne, keď sa takéto masy snehu na jar topia, že ako tu steká voda. My sme tu už skoro 3 roky. Čiže ešte stále sme v pozorovacej fáze, dá sa povedať, pri niektorých tých elementoch. No a vidíme, ako to tu celé steká a môžete vidieť, že tá cesta okolo mňa je úplne zblatená. Máme auto štvorkolku, ale máme problém sa dostať k domu. No. Takže tak, no, keď to vyschne, tak to skúsime nejak zrovnať, prehrabať, no a do budúcna definitívne budeme musieť urobiť nejaké cestičky a chodníky. Ak máte nejaké nápady, ako by ste urobili cestu, alebo aký materiál použiť, alebo hociaké rady, tak kľudne nám to nechajte pod videom a radi to rozkomunikujeme s vami. No a uvidíme, no do budúcna, ako nám to pôjde s tou cestou, ale toto obdobie je také zablatené.